Takže čaute ľudia, na tomto videu ideme otestovať túto novú klávesnicu, čo som natáčal unboxing. Dali ste tam neuveriteľných, sa mi zdá, že nejakých 6 lajkov, ste neuveriteľne díky moc a môžeme sa pustiť na to, tak zapínam Fortnite a môžeme ísť na to. Dobre, takže zapol som kreatív 1v1, ideme si vyskúšať edity a potom môžeme ísť s random ľuďmi nejaký 1v1. Môžeme ísť na to. Ja potom sorry, že takto dobre spomalím sa pri editoch, lebo nie som rozohratý, tak preto. No vidíte, dobre, teraz som mysnul. A ako tak v pohode sa na nej dobre edituje, určite lepšie než na tej, čo som mal s modrými switchami. Podľa mňa by som jej dal takých 9,5 z 10. Podľa mňa určite je dobré, však nevyzeráme nejako, že je nič zle, čo by tam bolo. Dobre sa edituje proste všetko. A keby som rozohratý, preto tak horšie editujem. No teraz už som sa editoval a už mi to ide. Dobre. Tak ľudia, môžeme ísť s niekým 1v1 s random hráčmi alebo box fighty a dáme si napríklad box fighty 2 hry. Dobre, zapol som box fighty 2v2 a môžeme ísť, ľudia, ak chcete nejaký challenge z Fortniteu, napríklad hociaký, ja vymyslím niečo, tak dajte 4 lajky, ja vám verím, že dáte tých 4 lajky a natočím nejaký fajnový challenge. Prebijem fajnovo, poď. Nice. Pekne sme ich dali. Dobre. Dáme, že ja 3 kola, tak toto bolo jedno. Fajnové. Jaj! To som dead. Brachu, musíš to dať. Kamal, dobrú hlavu mi dali aj. Toto bolo škoda. Poď. Ja ti verím, brachu. Musíte. Oh my god. Ľudia, keby chcete challenge Fortniteu, tak nezabudnite dať tých 4 lajky a natočím akú challenge. Neviem, ešte pohľadám akú. A ak ma napadne, keď vydám toto video, tak možno do komentárov napíšem, že aká challenge by to bola. Jaj, prehrali sme, tak no nic. Máme tu čurciku. Fajnovo. Zase jeho stena. Ja to môžem. Poď! Chápete, ja som namiesto... Kámo, ja som dobrý, ja som namiesto... Jak sa volá tej... Že ja neviem, jak sa volajú tie zbrane. Proste tej zbrane je modré SMGčka, alebo neviem. No tak som dal namiesto tej ryby, chápete? Poď, musíš dať. No tak to som asi dead. Tak nevadil. Takže pre toto video by to bolo všetko, ľudia, a ak sa vám to ľúbilo video, tak nezabudnite like, odber a ak dáte tých 4 lajky, tak urobím nejakú challenge z Fortniteu. Majte sa, čau.